Bratia a sestry, na 33. nedeľu v cezročnom období si vypočujeme Evanjelium podľa Matúša, 25. kapitola, 14. až 33. verš. Bude to tak, ako keď sa istý človek chystal na cestu. Zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, druhému 2 a ďalšiemu 1, každému podľa jeho schopnosti a odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, hneď šiel, obchodoval s nimi a získal ďalších 5. Podobne aj ten, čo dostal 2, získal ďalšie 2. Ale ten, čo dostal 1, šiel, vykopal jamu a peniaze svojho pána ukryl. Po dlhom čase sa pán tých sluhov vrátil a začal s nimi účtovať. Predstúpil ten, čo dostal 5 talentov, priniesol ďalších 5 talentov a vravel: Pane, 5 talentov si mi odovzdal a hľa, ďalších 5 som získal. Jeho pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Predstúpil ten, čo dostal 2 talenty a vravel: Pane, 2 talenty si mi odovzdal a hľa, získal som ďalšie 2. Jeho pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Predstúpil aj ten, čo dostal 1 talent a hovoril: Pane, viem, že si tvrdý človek, žnieš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerozsýpal. Bál som sa, preto som išiel a ukryl tvoj talent v zemi. Hľa, tu máš, čo je tvoje. Jeho pán mu povedal: Zlý a lenivý sluha. Vedel si, že žnem, kde som nesial a zbieram, kde som nerozsýpal. Mal si teda moje peniaze dať peňazomencom a ja by som si bol po návrate vybral, čo je moje, aj s úrokmi. Vezmite mu talent a dajte ho tomu, čo má 10 talentov. Lebo každému, kto má, ešte sa pridá a bude mať hojne. Ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. A neužitočného sluhu vyhoďte von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Blížime sa k záveru liturgického roka, ktorý sa skončí na budúcu nedeľu, nedeľou Krista Kráľa. A to nám pripomína skutočnosť, pravdu o našom živote, že aj náš život sa raz skončí. My sa stále nachádzame v 25. kapitole Matúšovho Evanjelia a práve v tejto kapitole nachádzame texty, ktoré nám pripomínajú túto skutočnosť, že náš pozemský život sa raz skončí a máme byť pripravení na ten okamih, kedy sa náš život skončí a budeme stáť pred tvárou živého Boha. Teda aj text, ktorý sme si dnes vypočuli, je eschatologickým textom, čo znamená, že je to text, ktorý hovorí o posledných veciach človeka a tohto sveta a v takomto kontexte musíme tento náš text neustále aj vnímať. Asi nie je ťažké identifikovať postavy, ktoré sa objavujú v tomto evanjeliovom úryvku. Pán, ktorý sa chystá odcestovať na dlhú a ďalekú cestu, to je Pán Ježiš, ktorý po svojom zmŕtvychvstaní vystúpil do neba fyzicky, opustil túto zem a teda máme pocit, akoby niekam ďaleko a nadlho odcestoval a potom sú tu sluhovia, ktorým ešte pred cestou zveril svoj majetok. Tými sluhami sú tí, ktorí v neho uverili. Vo chvíli, keď to Pán Ježiš hovorí, to boli učeníci, ale v dejinách cirkvi sú to všetci tí, ktorí uverili v Pána a rozhodli sa ho nasledovať. Čiže toto sú postavy, ktoré sa objavujú v tomto podobenstve. Musíme si teda uvedomiť na prvom mieste, že sme služobníkmi Pána a stali sme sa nimi dobrovoľne. Sami sme sa rozhodli, že chceme slúžiť Pánovi neba i zeme. Čiže nie sme nejakí žoldnieri, nie sme nádenníci, ktorí pracujú pre Ježiša za nejakú výplatu, za nejaké peniaze, za nejakú odmenu. Koniec koncov nikde v tom našom dnešnom evanjeliovom úryvku nie je reč o nejakej odmene, o nejakej výplate,
Ale tým dvom sluhom, ktorí zarobili peniaze, znásobili ich, im Pán hovorí, vojdite do radosti svojho Pána. Čiže ak máme hovoriť o nejakej odmene v súvislosti s týmto evanjeliom, je to radosť. A vôbec v Matúšovom evanjeliu sa veľmi často vyskytuje tento motív radosti. Zaradovali sa traja mudrci, keď uvideli hviezdu na východe, nasledovali ju a priviedla ich priamo k Ježišovi. Zaradoval sa kúpec, ktorý našiel vzácnu perlu a od radosti išiel, predal všetko, čo mal, aby nakoniec túto perlu získal. Zaradoval sa pastier, ktorý našiel stratenú ovečku a nakoniec ju priviedol naspäť do ovčinca. Čiže radosť je veľmi silný motív Matúšovho evanjelia. A čo je dôvodom tejto radosti? Prečo sa tí ľudia v celom Matúšovom evanjeliu radujú? A čo je vlastne tá radosť, do ktorej pozýva Pán tých dvoch sluhov, ktorí speňažili jeho majetok? No tou radosťou nie je nič iné ako možnosť byť s Ježišom, byť v jeho prítomnosti, byť s ním po celú večnosť v jeho kráľovstve. To je radosť, do ktorej pozýva Pán svojich služobníkov. Zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, druhému 2, ďalšiemu 1, každému podľa jeho schopnosti a odcestoval. Je veľmi sympatické, že Pán necháva svojim sluhom určitú voľnosť a slobodu. Zveril im svoj majetok, o chvíľu si povieme, že to naozaj nebol malý majetok, a predsa im presne nenadiktoval, čo musia robiť, aby ten majetok zveladili. Necháva im voľnosť. A každému dal podľa jeho schopnosti. To je ďalšia sympatická vec, ktorá sa objavuje na konaní tohto Pána, že svojich sluhov pozná. Veľmi dobre ich pozná. Vie, koľko schopností je v jednom, v druhom a v treťom. Preto dáva jednému 5 talentov, druhému 2, druhému iba 1 talent. Ale je to veľmi múdre, pretože toho najschopnejšieho sluhu nebude predsa zaťažovať nejakými banálnymi, triviálnymi úlohami, keď dokáže urobiť viac. A zase na druhej strane toho najmenej schopného neprevalcuje nejakou úlohou, na ktorú jednoducho nemá, nie je schopný ju splniť. Ale každému z nich dal podľa ich schopností, aby mali dokonca radosť z toho, že dokážu niečo urobiť pre svojho Pána, aby tie schopnosti, ktoré im dal, dokázali využiť preto, aby zveladili jeho majetok. Podobenstvo teda hovorí o majetku, ktorý zveril Pán svojim sluhom. Ten majetok je vyjadrený cez talenty. Talent nie je peniaz, nejaká konkrétna minca, ale talent je určitá miera, váha, ktorá sa v tej dobe používala, hoci v každom národe bola iná, ale môžeme povedať, že v Izraeli jeden talent predstavoval 36 kg zlata, ale ešte častejšie sa používalo striebro. Bola to hodnota 6000 denárov, pričom jeden denár je mzda za jeden deň práce. Čiže ten jeden talent, aby ho človek získal, musel by pracovať nepretržite 16 rokov a 160 dní. Čiže aj ten tretí sluha, ktorý dostal iba jeden talent, naozaj nedostal málo. To bol skutočne veľmi veľký a obrovský majetok. Skúsme si teraz povedať, čo je tým talentom. Ako máme vnímať toto slovo. A najčastejšie sa interpretuje v tom zmysle, že to sú tie talenty, ktoré máme, ktoré nám Pán Boh dal. Niekto má talent na spev, niekto má talent na tanec, niekto má talent na učenie sa cudzích jazykov, niekto má talent organizačné schopnosti a tak ďalej a tak ďalej. Zvádza nás to k tejto interpretácii zrejme aj preto, lebo práve v slovenčine slovo talent má takýto význam, ale v tomto evanjeliu skutočne tým talentom nie sú tie schopnosti a danosti, ktoré máme v sebe od Pána Boha v tom zmysle, ako som ich teraz vymenoval. Pán, keď odchádza, zveril svojim sluhom majetok, ktorý je vyjadrený formou talentov. Čo je tým majetkom? Tým majetkom, ktorý nám Pán zveril, tak to je nový život, ktorý nám bol darovaný skrze Ježiša.
jeho smrť a zmrtvých stanie. A ten nový život sa prejavuje predovšetkým v žití lásky. To je ten majetok, keď chceme dedičstvo, ktoré nám Pán zanechal. Láska. Aby sme milovali Boha celým srdcom a blížneho ako seba samého. V tej dlhej rozlúčkovej reči v Jánovom evanjeliu okrem iného Pán Ježiš hovorí: nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Žiť toto prikázanie lásky v moci Ducha Svätého, to je majetok, talent, ktorý nám Pán zveril každému podľa jeho schopnosti. On pozná každého z nás veľmi dobre a podľa toho nám aj zveruje zo svojho majetku. Vysvetlím to na takomto príklade. V záhrade zasadíme rôzne stromy, ale zasadíme ich do rovnakej zeme, v rovnakej záhrade, polievame ich rovnakým množstvom vody, svieti na nich jedno a to isté rovnaké slnko a predsa každý strom vyrastie do inej výšky a každý strom bude prinášať rôzne ovocie podľa svojej prirodzenosti, ktorá je k tomu stromu vrodená. Takisto je to aj s nami. Sme rozdielni. Každý máme skutočne iné schopnosti od Pána Boha. Ale všetci sme schopní lásky. Každý podľa svojich schopností. A k tejto láske sme pozvaní, pretože to je ten majetok, ten talent, ktorý nám Pán odovzdal každému jednému z nás a raz príde a bude žiadať aj od nás vyúčtovanie. Poďme sa teraz pozrieť na to vyúčtovanie, ktoré nastalo v evanjeliu, na konanie týchto troch sluhov. Prví dvaja sluhovia, jeden z nich dostal 5 talentov, druhý 2 talenty, sú veľmi akční, sú dynamickí, idú, obchodujú, pracujú s talentom, ktorý im bol zverený. Nevieme presne, do čoho investovali, ako obchodovali, ale musela to byť veľmi riskantná investícia s veľmi vysokým rizikom, nakoľko dosiahli 100% výnos a vieme, že to naozaj nie je vôbec jednoduché, ale oplatilo sa. Poviem to tak, že z toho, čo im bolo zverené, vyžmykali maximum a preto sa môžu smelo postaviť pred Pána, ktorý prišiel, ktorý sa vrátil po dlhej dobe, aby mu podali vyúčtovanie a Pán ich činnosť, ich skutky pochválil a hovorí: správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, aj keď sme si už povedali, že ten majetok, ktorý im zveril, skutočne nebol malý. Toto je konanie prvých dvoch sluhov, ktorí sú odmenení tým, že mohli vojsť do radosti svojho Pána. Ale nás oveľa viacej zaujíma tretí sluha. To, ako on nakladal s týmto talentom, pretože tretí sluha je kľúčom k odomknutiu zmyslu celého tohto podobenstva. Čo teda urobil tretí sluha? Išiel a zverený majetok, zverený talent zakopal. Podľa vtedajších zákonov, kto zakopal peniaze alebo nejaký iný poklad, prestal byť zodpovedný za to, čo zakopal. Keby náhodou došlo k tomu, že niekto spomínané peniaze či poklad ukradne, človek, ktorý ich tam zakopal, nie je za to zodpovedným. Čiže tento tretí sluha sa zbavuje zodpovednosti. Koná tak, že síce nič nestratil, ale ani nič nezískal. A keď prichádza Pán, tretí sluha, ktorý sa zbavil zodpovednosti, túto zodpovednosť ako by chcel zhodiť na svojho Pána. Správa sa k nemu až takým arogantným spôsobom. Obviňuje ho, že on za to môže, že mu vracia naspäť iba jeden talent bez toho, aby ho nejakým spôsobom zhodnotil. Keď hovorí svojmu Pánovi: Pane, viem, že si tvrdý človek, žneš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerozsýpal. Bál som sa, preto som išiel a ukryl tvoj talent v zemi. Tretí sluha víta svojho Pána tak, ako by zhliadol svoju vlastnú smrť. Asi takto nejako sa môže človek rozprávať so smrťou, kedy jej adresuje rôzne výčitky, kedy jej poviem: si tvrdá, si neúprosná, berieš to, čo si nedala. Nedala si mi život a predsa mi ho berieš. Žneš tam, kde si nesiala.
všetko si berieš a nič nedávaš. Asi takto nejako sa človek rozprával so smrťou, ako sa tretí sluha rozprával so svojím pánom. V čom teda spočíva problém tohto tretieho sluhu? Problém spočíva v tom, že ako už bolo naznačené, bál sa svojho pána. To bol vzťah plný strachu. A každý vzťah, ktorom vládne strach, je istým spôsobom niekde narušený. Dovolím si povedať, že je to chorý vzťah. Samozrejme, že strach každého z nás paralizuje, blokuje v konaní, tak ako blokoval aj tohto tretieho sluhu. On nemá so svojím pánom vzťah dôvery, vzťah lásky. On nevníma tú možnosť, že mu bol zverený nejaký talent, nejaký majetok, že môže s tým pracovať, zveľaďovať tento majetok pána. Nevníma túto možnosť ako prejav dôvery, ako milosť, ako prejav lásky pána voči sluhovi. Ale jednoducho, tretí sluha vidí vo svojom pánovi tvrdého, neúprostného človeka, až takého vykorisťovateľa, kedy si povie, musím pracovať pre tohto pána, hoci nechcem a preto to ani robiť nebudem. Čiže problémom je vzťah, ktorý mal tento sluha so svojím pánom. Keďže tento vzťah nebol v poriadku, tak nakoniec to skončilo tak, ako to skončilo. Sluha obvinuje svojho pána. Ty za to môžeš, lebo si tvrdý, lebo sa ťa bojím, lebo vo mne vzbudzuješ strach a chce tú zodpovednosť prehodiť na pána. Vieme, že pán túto argumentáciu neprijal a nakoniec rozkázal zobrať tomuto tretiemu sluhovi aj ten jeden talent, ktorý mal. A nakoniec hovorí, lebo každému, kto má, ešte sa prída a bude mať hojne. Ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. Mali by sme si dávať pozor, aby sme tieto slova neinterpretovali v tom zmysle, ako by Pán Ježiš preferoval bohatých ľudí, nech sa stanú ešte bohatšími, a chudobní, nech sa stanú ešte chudobnejšími. Veď ten, ktorý má máličko, aj to máličko sa mu vezme, ten jeden talent sa mu zoberie a dá sa tomu, ktorý má. Nedáva nám to ako si logiku, ako to máme rozumieť, ako máme tomu chápať. Vysvetlím to na takomto príklade. Ako by Pán Ježiš, povedané ekonomickou rečou, povedal, že peniaze zarábajú ďalšie peniaze. Človek, ktorý má určitý kapitál, rozumne ten kapitál investuje, obchoduje s týmito peniazmi, tak tie peniaze mu zarobia ďalšie peniaze a má ešte viacej ako na začiatku. Ale človek, ktorý má nejaký kapitál, ale skrie ho doma pod vankúš, tak samozrejme, že mu nezarobia tieto peniaze žiadne ďalšie peniaze, a je len otázkou času, kedy príde aj o to, čo má pod tým vankúšom ukryté. A takto funguje aj s Božou milosťou. Boh dáva človeku Božiu milosť. Ak ju človek príjme, ak s touto milosťou Božou spolupracuje, alebo povedané čisto ekonomicky, ak obchoduje s Božou milosťou, tak tá Božia milosť mu zarobí ďalšiu Božiu milosť. Ako hovorí svätý apoštol Ján vo svojom prologu, dostane milosť za milosťou. Boh mu dáva ďalšie príležitosti v živote, kedy môže rásť vo svetosti, kedy môže rásť v tom živote ponorenom v Božej milosti. Ale ak je človek duchovne lenivý, ak nechce spolupracovať s Božou milosťou, ak ju zakope tak, ako zakopal tretí sluha tento talent, tak samozrejme, že mu tá Božia milosť nič neprinesie a nakoniec príde aj o to, čo má. Príde aj o tú Božiu milosť, ktorá mu bola na začiatku darovaná, lebo odmietol, nechcel, bol lenivý pracovať na sebe, aby zveľadila v sebe Božiu milosť, ktorá je ku spáse potrebná. Drahí bratia a sestry, prajem vám peknú a požehnanú nedeľu i celý nasledujúci týždeň.